Vysoký krvný tlak je globálna epidémia. Na celom svete ročne zabije viac než 7 miliónov ľudí. Najhoršie je, že väčšinou nie je sprevádzaný žiadnymi symptómami. Preto sa tomuto ochoreniu hovorí aj tichý zabijak. Ako sa pred ním brániť, o tom sa porozprávame s našim dnešným prvým hosťom. V štúdiu vítam docenta doktora Gabriela Kamenského, hlavného odborníka Ministerstva zdravotníctva pre kardiológiu. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Ako veľmi je vysoký krvný tlak rozšírený medzi Slovákmi? Je rozšírený celosvetové, obrovský. Jedno číslo poviem, ktoré prekvapí každého. Celosvetové cez miliarda ľudí. Trpí vysokým krvným tlakom. Trpí vysokým krvným tlakom. Na Slovensku je cez tých 50 až 60% hypertonikov a žiaľ narastá nám ten počet už v mladšom vekových skupinách. A je to spôsobené tým, že naše deti sú obeznejšie, menej športujú, to sú tie známe faktory a tým pádom ten vysoký krvný tlak nám často vzniká. A keďže nemá žiadne príznaky, tak nikto si to nevšíma. A potom, keď už si to všimne, zvyčajne už býva dosť neskoro. Že už treba ratovať. Presne. Vy ste už naznačili tie rizikové faktory, obezita, ale je ich viac pravdepodobne. Áno. Treba povedať, že úplne na úvod, že vysoký krvný tlak rozoznáme také dve hlavné skupiny a to je, u ktorých príčinu vieme, to je asi tak 8%. A u ktorých príčinu nevieme. 92. To znamená, kto zistí tú príčinu, dostane Nobelovú cenu. To my nevieme. To znamená, my vieme, ako máme liečiť, vieme, čo tomu prispieva, ale nevieme, čo je tá príčina. To znamená, tá druhá časť je tá, že to sú nadobličky, obličky sú to, môžu to byť hormonálne poruchy. To vieme, nájdeme to a liečíme, vyliečíme. Ale to, že niekto nemá nadváhu a má pohyb, neznamená, že nemôže mať ten vysoký krvný tlak. Áno, to je to pravda. Môžu mať aj štíhly, chudí, tak jak ste vy, môžu mať vysoký krvný tlak. Ja mám nízky, našťastie. Zatiaľ. No, vy ste veľmi zlatí, veľmi zlatí. Ono je to podmienené aj vekom napríklad? Určite, áno. Vo veku do tých 30-40 je možno hypertonikov, promile by sme povedali, ale už vo veku nad 50 rokov to už je 30-40%, nad 60 už je dobrých 50-60 a ide to hore. A čo sa stane, ak človek výrazne nezmení životný štýl? No počkaj, to ma zaujíma, keďže ho mám nízky, Janko, zatiaľ. Keď si zoberieme také, by som povedal, vývojové krivky populačné od detí až po vysoký vek, veľmi vysoký vek, tak so stúpajúcim vekom nám stúpa krvný tlak, stúpa nám hladina cholesterolu. Jednoducho bez ohľadu na to, čo robíme, to nám stúpa. Dôvod k tomu je ten, že znižuje sa fyzická námaha. Jeme približne rovnako. To je zase ten problém, prečo vzniká tá obezita. Mnohí si nevšímajú tie riziká, neliečia ich. Tým pádom tieto dva najvýznamnejšie rizikové faktory spôsobujú to, že nám tvrdnú cievy, koordináciu, oni sú menej elastické, nie sú pružné a vzniká vysoký krvný tlak. No a tretí killer, alebo tretí najväčší zabijak je samozrejme fajčenie, čo je veľký problém aj Slovenska. Takže my napríklad Slovensko je líder u detí vo fajčení. Hej? Naše 15-ročné deti majú najväčší výskyt fajčenia v Európe, čo je alarmujúce číslo. A zarábajú si na ten vysoký tlak tým pádom, minimálne. Presne tak. To znamená, toto portfólio, by som povedal, do budúcnosti nie je dobré. To znamená, všetko je to o vzdelaní, o hlavách a poznaní. To znamená, ja som rád, že aj televízia Joj sa tomu venuje, pretože mnohí ľudia povedia, ja sa mám dobre. Totálne ignorujú. Hej, mám auto, tak si zmerám, či mám olej, benzín, či mám gumy nafúknuté. Ale telo, keď je dobré, tak nikto nič nekontroluje. A to je ten problém. Čiže tým sme sa už dostali aj k tomu, asi by si človek od istého veku mal trošku pravidelnejšie merať ten krvný tlak. Určite áno, najmä tí, ktorí majú predispozíciu. Pretože sú mnohí, ktorých obidvaja rodičia, alebo jeden z rodičov má vysoký krvný tlak v mladšom veku. Rizikoví sú tí, ktorých rodičia už mali nejakú príhodu, infarkt alebo mozgovú príhodu, tak tieto skupiny ľudí by si mali kontrolovať ten tlak bez ohľadu na to, jak sa cítia. Rovnako takí, ktorí sú, povedzme, obézni, silnejší, majú cukrovku, tí by sa rovnako mali kontrolovať ten krvný tlak, napriek tomu, že nemajú žiadne ťažkosti. Kingswood. Jablčný sajder z čistej prírody. No a potom už dnes je
treba aj to povedať, že ten tlakomer je dosť rozšírený. Na to som sa chcel spýtať, že či sú spoľahlivé tie tlakomery, ktoré sa dajú bežne kúpiť v lekárniach alebo na internete. V prvom rade by som povedal, že treba kupovať certifikovaný tlakomer. To znamená, musí mať certifikát od tých meracích spoločností, ktoré dávajú na to ten certifikát. Nebudeme menovať, ktoré sú to, ale máme také. Tie sú aj spoľahlivé, aj fungujú celkom dobre. Keď hovoríme o tom meraní, treba si uvedomiť aj to, že tá prvá hodnota, keď si človek odmerá, mnohí ľudia sú v očakávaní, býva vyššia. Teda znamená, vždy treba dvakrát odmerať. A tá druhá hodnota už je taká, že ofúknem si, teraz má 150 na 100 a dám druhú a už je 140 na 80. Hej? To znamená, nestrachovať sa, keď je tá prvá vysoká. Mnohí ľudia majú obavy z toho, že čo si nameriam, takže... A kedy merá ten tlak? Ráno, večer, ja polnoď alebo priebežne? odporúčam v dvoch situáciách u hypertonikov. Ráno, a to je z dôvodu takého, že ten človek berie lieky a viete, tak, jak sa mení počasie, pred chvíľou sme ho počuli, jeden deň je vysoký tlak atmosférický, druhý deň je nízky, aj človek na to reaguje. Niektorí ľudia sú extrémne meteosenzitívni a reagujú na tie výkyvy. To znamená, jeden deň má 110 na 70 ráno a druhý deň má 160 na 100. To znamená, ja odporúčam si to ráno pred užitím liekov zmerať ten tlak a ak mám ten tlak ozaj nízky, tak nedám si tie dávky tých liekov a väčšinou ich posúvam na tú noc. Pretože najviac infarktov a porážok máme nad ránom. Medzi 4. a 6. hodinou. Takže by bola tá hladina liekov vytvorená. Nad ránom, keď sa budíme. Aha, keď sa budíme. Lebo existuje tzv. Ten biorytmus, diurnálny rytmus, že zdravý človek, keď si láhne, tak mu klesne tlak, puls, dých, lebo oddychuje, pripravuje sa na druhý deň. Ale ráno už, keď stáva, tak všetko sa vracia naspäť, stúpa. Aj tlak, puls, dých, všetko, lebo sa pripravuje na aktivity. Ale ak je niekto chorý, tak to sa patologicky zmení. Že ten mierny vzostup tlaku extrémne narastie. Takže poviem príklad, v noci má 120 na 80 a ráno sa zobudí z 200 na 100. A ten rozdiel 80 alebo 90 je veľmi nebezpečný a tam vznikajú tie porážky. To znamená, snaha je dať to na tú noc, aby to ráno bolo v pohode. Príjemné. Dobre, no myslím, že sme prehovorili do duše dostatočne. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Ideme ďalej. Tak všetci si